Levobočný sekundárny výzbroj zničená? Mohol by mi, prosím? Veď mi nedal žiadny damage, ty kokot, ma netrafil, halo? Wargaming? Čo vám jebe? Čo si kokot? Si kokot! Tak ľudia mi dajte torpeda za to, do píči. Dobre, tak nemusel si vydať torpeda. OK. No. Pravčové, klepané, výneršnice od opite. Nedobrzdím. Dobrzdím? Problem solved, sir. Nedal torpeda, dobre. We've destroyed an enemy cruiser. Tak, potom všetko. Si ho v pariadku. Jaj, toč! Po tý doby, co odešiel Magnus, tak to je samo. Že inak, všimol si si? A ja ho všimol, práve že jo. Jakože jedna výhra za druhou. Ja videl, že ten Magnus je tak kotva, no. Chudák Miley, no. Kámo, keby ťa počul. Tak víme, že nás nepočuje, tak je to dobrý. To je pravda. Takže diváci, zapamätajte si, keď chcete niekoho ohovárať, tak len v prípade, že vás nepočuje. Kvalita obrazu pre divákov? Prosím ťa, ukáž mi jedného streamera, ktorý dbá na to, aby sa diváci mali na jeho streame dobre. Fuj taký streamer. Plujem na takého streamera, ktorý si váži vlastných divákov. To je absolútny mýtus. Opovážte sa to kurva klipnúť. Opovážte. Zabijem vás, hneď vás zabijem všetkých. Torpedoes, dead ahead. Piče vyjebane. Dobre, teraz je to tady, divák poletí. Ha? Ja chcem klip! Ja nemám prieraz na... Aha, ja na ňo nemám sekundárky. Ježiš, ja som trotel, no ja sa kúkam do chatu a... A ja na ňom nemám zamerané sekundárky, no ja som ho dávno mohol vybaviť. Ne, aj po mne. No, to som zabral jak debil teraz. Nič, dobre, to sa nestalo, poďme ďalej. A čo, prosím? Videl práve niekto, ako narazilo torpedo práve do bojky? Ježiš, lol. Fighter destroyed. Né! Dobre, toto sa ja... Neviem, čo sa stalo. Za 50 už iba rukou? Ty kokot. Inak je pravda, Dalo mi dneska dal 50 a povedal drž hubu. Dalibor, stará kurva. Ja furt zabudám na to, že sa nemôžem vyjadrovať ani na tajsku, že vy to vždy potom klipnete aj z toho prúser. Easy Kraken, úplne. S prstom v ryti, do piči. Už nepotrebuje. Vole. Dobre, ja som prežil po hodinda. Ešte mi pochytá môj torpeda ten krypel vyjebaný. No dívaj sa na kokota. Don't fire at your allies. Toto je normálne, ty kokot? Kam jede náš Krištof? Krištof? No, vidíš ho? Volensk. Videl si, hej? Odchádzal preč z mapy. Ja som sa proste bičil, no mám veľkú prdel. Ja som ho chcel ramnúť, ale ako... Ja si potom hovorím, že kámo, akože to sa neramneme, ja som tam dobičovaný. Zapneš proste na stream takúto exkluzivitku a tí ľudia na tom streame, že... To čo je, jako... Maďo, podívej sa na Blacka, jak to objel celý pekne. No, to je ten utečenec, nalezenec, podívej sa. Počkať, on si pustil radar a teraz vidí tú Šimu, čo nás tam torpila. Láďo, zoznam sa, Šima, dedečko, má torpeda. Ale jak to mám asi vidieť, že tam ta Šima je? Myslíš, že vidím dozadu, že nás objede nejakej, vole, drevokocúr, halo? Hovoril som ti to už posledných 15 minút, prečo utekám. No, vole, halo, to si voda do kopce teče, nebo co? Ale to by ťa musel počúvať. Normálne týpek mi napíše do chatu, nazdar Blesku, vy to nevidíte cez kameru. Tak som mu napísal, že nejsem doma. Na to, že predtým tie dedečka nevedeli dostať ani hovno a teraz odrazu proste úplná krajačka s tým zvýšeným sapom, to je celkom divné inak, hodne. Hodne je to divné, jak funguje tá mechanika tej hry. Že na jednej strane nedostaneš akože poriadne bomby a potom dáš tam plus 10%, čo v podstate v prepočte je to hovno a odrazu proste niečo doslova krájaš, to je... Jo! Ty pičo! Ja som odpadol práve! No odpadol som normálne! No čo mu ten spravil? K
Kristove rany. Jau, ja som si, jau, prisadol niečo, čo som nemal. Keď chcem depresiu, pozriem si Blackov stream.